Ahojte, volám sa Šárika. Pochádzam z Hodruše Hámre. Do súťaže som sa prihlásila spolu s mojimi sestričkami. Máme veľké skúsenosti zo súťaží krásy. Sama som bola Miss Krčma 2012. Do súťaže som sa prihlásila hlavne kvôli mladému mesku a kvôli babenkám. Toto sú moje sestry. Ingrida je brušná tanečnica. Gertruda je vymetačka barov. Magdaléna. Ona je upratovačka. A nakoniec je Kazimíra. Ona sa troška vyniká z normálu. Naše trojčíslie je 666. Posielajte nám hlasy.